Tak uvidíme, no. Sme v domácich podmienkach, tradične kvalitných. Budeme sa to chlapcom snažiť spestriť, aj keď tá príprava je krátka, ale myslím si, že bude kvalitná, pretože nám tu nič nechýba doma. Hráči na leto dostali každý, laicky povedané, domácu úlohu. Individuálne tréningové plány podľa vlastne jeho výsledkov. Keď sme si hráčov otestovali, tak každý má svoje parametre. Každý hráč dostal tento individuálny plán a samozrejme týždeň pred dnešným prvým tréningom mal odtrénovať 6 tréningových jednotiek, ktoré boli stupňované. To znamená, že ten hráč by mal prísť na prvý tréning predpripravený a vlastne ten tréning už môže byť vo vyššej intenzite, ako keby sme len začínali od nuly. Sa pustí, keby som mal pás na hrudi, tak mi načíta toto, čo to behá srdcovú frekvenciu. A ukáže mi napríklad, že teraz v kľude mám okolo tých 70. Keď beží, tak prakticky ukazuje mu počas behu tieto nuly, ako sú, tak mu ukazuje, koľko má srdcovú frekvenciu. Aktuálny stav srdcovej frekvencie, ak pracuje srdce, na aký úrovni. Letná príprava je krátka, to obdobie skúšania hráčov bude nejaké 4 týždne. Na dnešný tréning prišli 4 noví hráči, je to Lukáš Bogin z Púchova, Tomáš Varhaník z Púchova, Richard Hulák z Pezinka a Darren Dix z Juhoafrickej republiky. Všetci títo hráči sú samozrejme zatiaľ na skúške. V priebehu tohto týždňa, budúceho týždňa ešte prídu ďalší nejakí 4 a 5 noví hráči, ktorých samozrejme tiež chceme vyskúšať a z týchto nejakých 7-8 hráčov, ktorí teda počas tej prípravy budú, predpokladám, že nejakých 2-3 vyberieme, ktorí doplňa mužstvo, ktoré je v podstate stabilizované. Súčasťou teda tej prípravy alebo teda tie skúšky kadra budú aj dorastenci, vždy tiež nejakí 2, 3, 4 sa budú zapájať do prípravy. Čakajú sa aj nejaké exotické posily? Zatiaľ akože nechcem predbiehať, ale máme tu nejakých vytipovaných hráčov, jeden z Brazílie, teraz tento Darren Dix z Juhoafrickej republiky, čiže z hľadiska exotiky je tu niečo zaujímavé. Takisto bude jeden chalan v rámci tých vzťahov, ktorá to bola Malézia, bude to jeden chlapec na stáži, ale to je skôr taká stážová, takže z nej skôr posilí. Takže aj v tejto oblasti niečo skúšame.